Boy 50. Auto, polnoc, svetla, rýchlosť nebezpečná, smrť diaľnica, tunel, kde je druhá strana svetla. Mierime tam s pocitom temna. Vieme, že cena za rýchlosť je len jedna, nádych, výdych. Vieme, že táto jazda bude posledná. Sme tu dvaja, lebo vieme, že naša duša je spojená. Zavíjame do tmy, držíme sa za ruky a zvuky oboraných kolies. Musíme to prekonať, musíme sa tam doviesť. Bude to asi bolieť, lebo naša cesta nám nedovolí sa ozrieť. Čo nás tam čaká, to asi iba Boh vie. Áno. Zavíjame do tmy, plačeme si do dlani. Čo nás to napadlo, prechádza sa do tmy. Vždy sa to dá zastaviť s výnimkou nás. Náš tunel nič neoddelí. Prevodnené emóciami sú prvé znaky rozlučia sa so snami. Čo zavíjame do tmy, držíme sa zubami, nechtami, aby sme sa stihli rozlučiť s nepriateľmi, s láskami, aby nás chápali. Žili sme sa zavretými bránami, neradi sa hádali, radšej zbytí ďalej kráčali. Začiatku po našej diaľnici, detské emócie pochované v márnici. V našom životnom blázinci budú písať aj básnici. Zavíjame do tmy a klačíme na kolena v kaluži slz, krvi a duša obohrená. Naša cesta je už dokončená. Už vidíme svetlo tunela, naša tvár je ožiarená. Tak zavíjame za všetkých, ktorých sme tam stratili. Chýbajú nám všetci, ku ktorým sme patrili. Zavíjame z tmy a lúčime sa s vami. Svet sa rúti, tunel padá, naše tela prach sa dá na zarosenou lúkou. Východ slnka naše duše hľadá. My už na tej svetlej strane, kde na náš život čaká. Aj tak nevidíme, že by ani jeden z vás plakal.